Už sme sa stretli s pojmom os úsečky a s pojmom os uhla. Os úsečky je priamka, ktorá je kolmá na úsečku a prechádza stredom úsečky. Os uhla je polpriamka, ktorá rozdeľuje uhol na dva rovnako veľké uhly. Ukážeme si, ako zostrojíme os úsečky a ako zostrojíme os uhla. Mám danú úsečku AB a chcem zostrojiť jej os. Budem k tomu potrebovať kružidlo, pravítko a ceruzku. Vezmem kružidlo, zapichnem ho do bodu B a vezmem si polomer, ktorý je určite väčší ako polovica dĺžky úsečky. Urobím oblúčik na jednej strane, na druhej strane. Nemením polomer na kružidle, zapichnem ho do bodu A a urobím oblúčik na jednej strane, na druhej strane. Tam, kde sa mi pretli oblúčiky, som dostala dva body, cez ktoré prechádza os úsečky AB. Že pozorne priložím pravítko a narysujem os úsečky AB, označím ju malým písaným O. Je to priamka, ktorá je kolmá na úsečku AB. Ak si označím S, priesečník úsečky AB a osy O, tak platí, že vzdialenosť AS je rovnaká ako vzdialenosť BS. No a ešte zapíšem tú prvú vlastnosť. Os je kolmá na úsečku AB. Mám narysovaný uhol AVB a chcem zostrojiť os tohoto uhla. Opäť budem potrebovať kružidlo. Vezmem si v kružidlo ľubovoľný polomer, zapichnem ho do vrcholu uhla a urobím oblúčik tak, aby mi preťal obidve ramená uhla. Potom zapichnem kružidlo do priesečníku tohoto oblúčika a jedného ramena a urobím oblúčik. Nemením polomer, zapichnem ho do priesečníku toho prvého oblúčika a druhého ramena. Znovu narysujem oblúčik. A tam, kde sa mi pretnú tieto dva oblúčiky, tadiaľ mi bude prechádzať polpriamka, ktorá začína vo vrchole V a ktorá bude osou uhla AVB. Táto os mi rozdelila uhol AVB na uhol alfa a uhol beta. A platí, že alfa má takú istú veľkosť ako beta a alfa plus beta rovná sa veľkosť uhla AVB. Čiže inak povedané, os O rozdelila uhol AVB na dva rovnako veľké uhly.